Už na ďalší deň, tak včera bol admin Pius, točil som video. Stále tu mám tento, ako som hovoril, pre subscriberov dám im týchto 2 brainrotov, keď budú chcieť, keď to nebudú noobovia, akože keď to budú noobovia, tak im to určite dám. Musíte dať like aj subscribe. A je to veľmi malá šanca, aby vám to padlo. 6, 7, prepáčte, ale toľko mi povedali, že radšej si to mám nechať a nie rozdávať, tak som si to takto povedal. Možno, že na ďalšom brainrotom, čo mi padne, na ďalšej adminabius, tak vám ho určite dám, sľubujem. Nebojte. A neviem, že čo som tu chcel robiť na tom servere, ale to nikto není, tak počuj, niekto nás volí. Je to ananás? Ananásom. Počuj, nie je steak vat? Nie offline. No, kam sa to nikto není. Aspoň ty. Minút na tomto ako divane spím. A tu hore na tým. No, teraz som stal. A poznáte to, volá sa to, že toho youtubera Haru Gamer. Ale poprosím vás, prečo mu dávate like a subscribe? Prečo? Napíšte mi to do komentu. Moji followery sú oveľa lepší než... No, vy si oveľa lepší než to môj kamarát. No, ani není môj kamarát, keď ma to je prvá vec. Počkajte. Na chvíľku stopneme video. Ale hneď sa vrátim. Tak som späť. Počkajte. Mám pocit, že niekto je u mňa doma. Ale robím žarty. U mňa doma len táto. Moja mama išla s našou Jessou. Vidíte tak, že mám takú obávu hodinu. Teraz sa lepšie, nie? Čakajte. Hodili by ste mi toto? Hodili by ste mi 50 subscriberov? Budem vás potom natáčať liveky. Čo neviem, či mám ho nabíjačku. Musíme ísť potichu, okej.
Už môžete hovoriť? No vlastne, ja už môžem hovoriť. Takže sme späť vo videu. Prepáčte, že takéto veci mu... Keby vás to vyplo. Nevypne, ešte mám 4%. Tak. No vidíte v pravdy. Takže... Baček, vôbec môj brat sa včera? Neviem, že či môj braček hral včera Admin Abuse, to neviem. Ale som nadšený, že mám sexa, neviem. Počujte, budem natáčať asi, neviem, o 9:00. Tak, asi toto je koniec zatiaľ videa. Budem. No uvidím, tak toto je asi koniec môjho videa. Poprosím vás, bol by som rád, keby ste mi dali like and subscribe. Takže čaute, držte sa.